želáme vám príjemný deň. Nachádzame sa v budove Krajského súdu v Prešove, ale tentokrát tu máme veľmi zaujímavých hostí. Minule sme si už predstavili v minulej relácii tzv. Cochemský model, ktorý vlastne sa v praxi veľmi dobre osvedčil. Dnes o praktickej časti nám porozpráva predsedníčka Okresného súdu v Kežmarku, pani Erika Borovská. Dobrý deň. Dobrý deň, pani doktorka. A ďalej pani doktorka Marcela Hrebeňárová. Dobrý deň. Takisto z Okresného súdu v Kežmarku. Dámy, my už sme sa dozvedeli, čo je Cochemský model, ale možno aspoň trošičku približme ešte raz televíznym divákom, ktorí možno nevideli našu predchádzajúcu časť, o čom vlastne Cochemský model je, ako ste si ho preniesli vlastne u vás do praxe, pani predsednička, keď som mohla... Áno, ja musím na úvod vlastne poviem, že ja pôsobím ako predsednička Okresného súdu Kežmarok a teda nepôsobím alebo nevybavujem priamo rodinoprávnu agendu, ale vždy som mala nejakú tendenciu alebo videla veľkú potenciu v alternatívnom riešení, teda sporov nejakej mediácii. Takže mňa možnosť zapojiť sa do takéhoto pilotného projektu založeného na Cochemskej praxi veľmi teda zaujal a ja som veľmi privítala, že teda Okresný súd Kežmarok ako jeden z piatich okresných súdov na Slovensku dostal teda tú možnosť zapojiť sa do toho pilotného projektu. Ak by sme možno mali objasniť tú podstatu toho modelu spočívajúceho na Cochemskej praxi, tak mohli by sme to možno tak jednoducho povedať, že rodičovský konflikt je vlastne celospoločenská téma. Už aj teraz vlastne na riešení toho rodičovského konfliktu sa podieľajú profesie z rôznych oblastí, či už teda z oblasti sociálnej práce, z oblasti psychológie, z oblasti teda práva. A hlavnou podstatou toho Cochemskej praxe alebo modelu založeného na Cochemskej praxi je vlastne nejakým spôsobom účinne spojiť, zosieťovať všetky tieto profesie, aby sa rodičom, ktorí sú teda v tom rodičovskom konflikte a majú nejaký spor, poskytla vlastne včas a účinná pomoc. Aby ten rodičovský konflikt vyriešili, čo je to najlepšie pre to dieťa, pre jeho ďalší život a pre jeho budúcnosť. Takže vlastne už aj teraz sa nám riešení tých rodičovského konfliktu podieľajú tie rôzne profesie, ale účelom toho nového modelu je vlastne účinne zosieťovať tú ich vzájomnú spoluprácu vlastne tak, aby sa čo najrychlejšie a čo najefektívnejšie vlastne tá pomoc tým rodičom poskytla. Takže Okresný súd Kežmarok započal s týmto novým modelom v septembri 2018 ako jeden z piatich okresných súdov. Čiže okrem Okresného súdu Kežmarok sú v projekte zapojení aj dva bratislavské súdy väčšie a Okresný súd Košice 1 a Okresný súd Prešov. Čiže sme jeden z tých najmenších súdov pôsobiacich v tom najmenšom regióne, či už slediska, áno, územného obvodu, aj čo sa týka vlastne počtu sudcov pôsobiacich na tomto súde. A keďže sme sa snažili úvodom dať do povedomia túto Cochemskú prax, ktorá funguje alebo započala niekde teda v Nemecku a od roku 2004 sa etablovala v Českej republike, zorganizovali sme v auguste 2018 takú konferenciu v spolupráci s Krajským súdom v Prešove, kde sme sa snažili tým odborníkom pôsobiacím v profesii, či už tej oblasti psychológie, sociálnej práce alebo teda práva priblížiť ten model, ktorý vlastne funguje v Českej republike alebo modely, ktoré fungujú v Českej republike. Pozvali sme sudcu z Okresného súdu Nový Jičín, magistra Vladimíra Poláka a jeho manželku, sociálnu pracovníčku, takisto pani Marketu Novákovú, ktorá zavádzala tento nový model v Českej republike, aby vlastne nám to predstavili, ako čo to vlastne teda je a aby sa do povedomia toho nášho regiónu ľudí pôsobiacich v týchto jednotlivých oblastiach dostal tento nový model. Následne sme začali hľadať vlastne spoluprácu s prvým takým pre nás dôležitým subjektom, to je vlastne Okresný úrad práce a sociálnych vecí, kde sme urobili niekoľko koordinačných stretnutí a snažili sme sa nájsť teda nejaký ten model spolupráce. Ako sa ukazuje aj v Českej republike, ten model spolupráce bude vždy závisieť od konkrétnych podmienok toho, ktorého regiónu, od personálneho, materiálneho, organizačného vybavenia tých jednotlivých úradov a vždy sa to bude prispôsobovať a zrejme je to otázka nejakého hľadania toho najoptimálnejšieho modelu. Takže mali sme niekoľko stretnutí s tým, že sme
s tými sociálnymi pracovníkmi hľadali, ako teda nastavíme, ako začneme spolupracovať, keďže tiež majú nejaké personálne kapacity, možnosti, množstvo práce. Čas. Takže snažili sme sa na tých niekoľkých stretnutiach si nejakú prvú formu toho modelu dohodnúť a začať s takouto nejakou spoluprácou. Takže začali sme v tom septembri s tým, že tá spolupráca, ten model teda spočíva v tom, že organizujeme tie neformálne stretnutia, pretože z pohľadu súdu je to vlastne taká neformálna práca, nie je to autoritatívne rozhodovanie. V tom procese vlastne všetky tie subjekty, či už ten sociálny pracovník, či už ten psychológ alebo právnik, je vlastne v nejakom rovnocennom postavení a spoločne sa pokúša toho rodiča vlastne previesť tým rodičovským konfliktom, aby prevzal tú rodičovskú zodpovednosť v záujme perspektívy a budúceho života toho dieťaťa. Takže pustili sme sa do týchto neformálnych stretnutí, bližšie potom možno o množstve a výsledkov porozpráva naša koordinátorka. Možno úvodom poviem, že do modelu sú zapojení dvaja sudcovia. Okresný súd Kežmarok je súd s celkovým počtom sudcov 10, a do modelu sú zapojení dvaja sudcovia. Je to také, a jedna teda koordinátorka, kolegynka doktorka Hrebeňárová. Myslím si, že aj z pohľadu sudcu musí byť určité porozumenie alebo stotožnenie sa s takýmto prístupom k riešeniu týchto rodinoprávnych sporov, pretože je to vec teda názoru alebo videnia teda veci, že pokiaľ je presvedčený sudca, že jediným spôsobom je autoritatívne rozhodnutie, tak zrejme bude na tomto názore zotrvávať. My sme mali to šťastie, že teda naši sudcovia sa nejak s tou filozofiou stotožnili, aj napriek tomu, že nemajú špecializáciu len na tie rodinoprávne spory, majú aj inú občiansko-právnu agendu, pustili sa do toho a myslím si, že za to im patrí aj veľká vďaka, spolu teda s našou koordinátorkou. Zapojil sa nám celkom efektívne aj ten Úrad práce, sociálnych vecí a rodiny, kolizné opatrovníčky, tým, že je ich tam pomerne veľa. Snažili sme sa, či by teda nebola možnosť vyčleniť povedzme jednu tú sociálnu pracovníčku, ktorá by bola zameraná na tento nový model, s ktorým by sme mohli efektívnejšie koordinovať a spolupracovať. No je to vec toho personálneho nastavenia organizačného tých okresných úradov práce, sociálnych vecí a rodiny. Takže zatiaľ spolupracujeme vlastne s tým širokým spektrom tých sociálnych pracovníčiek, ale tá spolupráca sa veľmi zaujímavo rozbieha. Čiže ak to takto skrátim, snažíme sa, aby pri vzniku toho konfliktu sme zasahovali v takýchto dvoch fázach. Jednak je to ešte pred podaním návrhu na súd na konanie v tom rodinnom spore. A potom je to už po podaní návrhu. Čiže snažíme sa zachytávať aj tie veci, kedy len vznikne teda nejaký ten konflikt a jeden z rodičov príde teda na súd s tým, že chce povedzme podať ten návrh na začatie konania a tam už sa snažíme, aby sa spolupracovalo a pracovalo už hneď na začiatku s oboma rodičmi. Jednak je to vzájme, aby tam bola zachovaná nejaká tá nestrannosť a jednak, aby sa ten konflikt, ktorý tam na začiatku je, neeskaloval tými vyjadreniami, povedzme nejakými aj subjektívnymi vo vzťahu teda k druhej strane. Ukazuje sa, že už zachytávanie tých konfliktov v tomto štádiu je veľmi účinné, pretože buď sa teda nepodám, sa nedostanú ani vlastne na súd. Áno, nepodá ten návrh. Častokrát je to aj návrh na neodkladné opatrenie. To sú také veľmi rýchle časové rozhodnutia, kde rodičia majú pocit týraných detí. Áno, áno, že musia riešiť to teda hneď tým neodkladným opatrením. Takže takoutou edukáciou, možno takou aj základnými informáciami o právnej úprave, možno o nejakej judikatúre, tí rodičia vyriešia ten problém a častokrát sa vlastne už ani samotný návrh nepodá. Čiže ukazuje sa aj v tom našom regióne, že rodičia veľmi oceňujú, že sa ten problém preberie povedzme takouto neformálnou formou, že súd poskytne tie nejaké tie právne informácie o tej základnej právnej úprave, ako si môžu upraviť, trebárs, aká je forma úpravy výchovy, ako si môžu
upraviť styk, povedzme, aká judikatúra vo veciach výživného, že sa teda dostávajú takú nejakú základnú právnu edukáciu zo strany toho Úradu práce, sociálnych vecí a rodiny, dostávajú takú sociálnu základnú teda edukáciu z hľadiska sociálnej práce a na tých neformálnych stretnutiach potom, či už toho sociálneho pracovníka, a to je ten kolízny opatrovník, ktorého vlastne súdy pre tie rodinné spory stanovujú, alebo teda u nás sa teda ukazuje, že tá práca, tá pomoc tým rodičom ukazuje teda nejaké tie výsledky a myslím si, že aj je veľmi pozitívne vnímaná zo strany týchto rodičov. Samozrejme, pokiaľ toto nepostačuje, že teda, čo ale vo väčšine prípadov postačuje, javí sa teraz, čo teraz samozrejme s výsledkami oboznámi, potom naša koordinátorka, tak už potom nastupuje zase ďalšia forma teda pomoci. Snažíme sa už potom o pomoc tých odborníkov, či už teda psychológov alebo mediátorov, ktorí povedzme tými mediačnými technikami pomáhajú zase tým rodičom v tom konflikte, aby tú rodičovskú zodpovednosť prevzali. Áno. Takže... Ja to vidím veľmi výrazný posun vlastne náš, aj môj pohľad, ale zase aj posun súdov ako takých vlastne k tomu, že možno naozaj nielen rozhodujú nejak striktne o jednotlivých prípadoch, že to berú ako prípad za prípadom, ale že sa vlastne posunuli k tomu, aby dávali pomoc tým ľuďom, čo predtým zase asi veľmi nebolo bežné však. Áno, tak tieto rodinné spory sú špecifické svojim charakterom. Takže tam skutočne ukazuje sa, že tá efektivita takéhoto riešenia jednak z pohľadu celospoločenského na vyriešenie toho rodičovského konfliktu a jednak aj z pohľadu toho systému, že tie spory trvajú veľmi dlho, častokrát nevedú k uspokojivému výsledku ani pre jednu, ani pre druhú stranu, že to je to... Ja som presvedčená o tom, poviem to za seba, to skutočne najlepšie riešenie, ako z hľadiska celospoločensko, tak aj pre ten justičný teda systém, z hľadiska trvania tých sporov. Takže, ale je to špecifický charakter tých sporov, hoci ja teda poviem pravdu, že ja som veľmi naklonená aj tomu alternatívnemu riešeniu aj iných sporov, kde teda určite ešte je teda nejaký ten priestor, ale toto je špeciálna agenda, kde sa teda ukazuje, že toto je účinné. V podstate prvky rôznej mediácie je veľmi dôležitá. Uh-huh. Bude zrejme naozaj veľmi vhodná komunikácia aj s tými ľuďmi, čiže sú aj pripravovaní, pani doktorka, dajme tomu títo ľudia možno aj po tejto stránke, aby vhodne komunikovali s ľuďmi. Koľko približne tých prípadov, keby sme si mohli povedať, vlastne celkovo je úspešne vyriešených, alebo podľa vás úspešne vyriešených, takže možno naozaj tam došlo k rýchlemu dohodnutiu sa, že vlastne tam sa nevyhrotil nejaký väčší konflikt medzi tými rodičmi a bolo to úspešne zvládnuté práve touto technikou, týmto modelom. Skúsme si približiť vlastne u vás, ako to je. Že ja by som ešte uviedla, alebo teda aj doplnila to, že ide len o časť rodinoprávnej agendy a teda ide o rozvody rodičov maloletých detí, ktoré sú vlastne zo zákona obligatorne spojené s úpravou výkonu rodičovských práv a povinností k maloletým deťom na čas po rozvode. Takisto sú to tie samostatné konania o úprave výkonu rodičovských práv a povinností k maloletým deťom. Čiže keď rodičia žijú ako druh a družka, alebo už ide o bývalých manželov, ktorí si vlastne znova snažia vyriešiť nejak tie pomery k maloletým deťom a obratia sa na súd. Alebo je to úprava styku s maloletými deťmi alebo úprava vyživovacej povinnosti. Čiže zo všetkého toho okruhu, čo som teraz vlastne vymenovala, tak pokiaľ ide o tú úspešnosť tých neformálnych stretnutí, tak pokiaľ ide ešte o tú skladbu, tak by som možno uviedla, že tých rozvodov rodičov maloletých detí bolo zo všetkých tých vecí vyčlenených na Cochemskú prax u nás na Okresnom súde Kežmarok za tie 5 mesiace, čo vlastne aplikujeme tento model. 36% bolo rozvodov rodičov maloletých detí, 33% bola úprava výkonu rodičovských práv a povinností, potom bola úprava styku s maloletým dieťaťom, to bolo 4%, výživné 22%. Čiže dosť vysoké percento. Tam boli konania aj o znížení, aj o zvýšení výživného alebo určenie vyživovacej povinnosti počas trvania striedavej starostlivosti. A návrhov na nariadenie neodkladného opatrenia bolo 5%. K tomu by som chcela uviesť, keďže viem to porovnať aj s tým predošlým, s tými predošlými súdnymi konaniami, keďže som pôsobila ako vyššia súdna úradnička aj pri vybavovaní tej rodinoprávnej agendy ešte podľa toho starého režimu, tak toto nazvem. Že vlastne to percento sa oproti tomu
oproti tej minulosti znížilo, pretože mám za to, že je to spojené predovšetkým s tým, že termín vo veci naozaj tí účastníci, rodičia dostávajú skoro, veľmi skoro, čo teda v minulosti teda to tak nebolo. A teda nie sú teda motivovaní podávať tie návrhy na nariadenie neodkladného opatrenia, pretože keď v minulosti dostali prvý termín vo veci o niekoľko mesiacov a teraz tento termín dostanú do mesiaca, tak nepotrebujú nejaké neodkladné, rýchlo nejaké rozhodnutie súdu. Takže väčšinou sa zrejme starajú mamičky o to dieťa. Je to možno trošičku také prirodzenejšie, aj keď nie je to vždy pravidlom, samozrejme, ale verím tomu, že práve ten rodič, vo väčšine prípadov možno mama, možno sa mýlim, možno ma opravíte, ale hlavne potrebujú nejaké peniaze, čiže úprava vlastne práva povinností možno až nie je pre nich až taká podstatná, ako to, aby to dieťa rýchlo malo vlastne postarané o tú svoju výživu. Čiže tam sa to skráti na ozaj nevyhnutne možný čas a je riešené veľmi dobre. Áno, mohla by som ešte doplniť vlastne úspešnosť tých neformálnych stretnutí v tých veciach. Čiže zo všetkých tých vecí, ktoré sme vlastne mali na tie neformálne stretnutia, tak bolo 54% vecí skončených uzatvorením rodičovskej dohody. 32% bolo spätzatie návrhu na začatie konania. To znamená, že buď manželia obnovili manželské spolunažívanie, alebo sa rodičia uzmierili, alebo teda netrvali na tom, aby to mali v súdnom rozhodnutí schválené sudcom, ale teda dohodli sa u toho koordinátora, teda u mňa, a vlastne vzali späť ten návrh a to súdne konanie teda bolo zastavené. Veci, ktoré boli odporúčané na psychologické poradenstvo, z celkového toho množstva vecí bolo 8%. 4% vecí boli predložené sudcovi na autoritatívne rozhodnutie, čiže tam nebolo úspešné ani to psychologické poradenstvo, ani to neformálne stretnutie. A 2% sú veci u mediátora, čiže na mediácii. Čiže z celkového množstva vlastne... Pokiaľ ide o tú úspešnosť, tak 86% vecí je vlastne skončených tou rodičovskou dohodou alebo spätzatím návrhu, pretože tí rodičia sa dohodli a netrvajú na pokračovaní v tom súdnom konaní. 10% je tá odborná pomoc a 4% je vec na autoritatívne rozhodnutie u súdcu. No, myslím si, že toto je ohromujúci výsledok. Preto som ani nečakala naozaj, že poviete takéto číslo. Čiže osvedčuje sa vlastne to, že by sme mali vlastne fungovať aj na tomto modeli do budúcna a odporúčať čo zrejme vrelo vyskúšať aj iným súdom, však? Áno, ja by som mohla nadviazať, ste hovorili o tom vzdelávaní, že my sme niekde na začiatku, takže určite sa ukazuje, že je to niečo, čo začali sme aplikovať v nejakom prostredí právnom, hmotnoprávnom a procesnoprávnom. Ukazuje sa však, že určite sa ten model bude nejako vyvíjať a bolo by dobré alebo vhodné aj to vzdelávanie spoločne týchto profesí, ako hovoríte, na tie mediačné techniky a tak ďalej, čo určite teda uvidíme, ako sa to bude otvárať, ako na akej pôde to vzdelávanie bude možné realizovať, čo by možno aj spolať v nejakej justičnej akadémie. Boli by sme veľmi radi a privítali by sme, ak by bola možnosť nejak si tú spoluprácu a to spoločné vzdelávanie absolvovať a tú spoluprácu vlastne takýmto spôsobom aj skvalitňovať tých jednotlivých subjektov. Tak uvidíme, ako ďalej sa nám to podarí a ako sa to bude teda realizovať, ale takže zatiaľ sme to v rámci tých schopností a možností, ktoré teda máme a zručností, sme to teda začali realizovať. Dobre, čiže máte naozaj nepochybne dobré výsledky a to svedčí o tom, že to robíte veľmi dobre a možno práve vy začnete v rámci tohoto modulu edukačnú činnosť ďalších súdcov. No, ten efekt by mal byť aj v tom, že by sa mal znižovať počet sporov, že tí rodičia, ak sa naučia komunikovať, naučia sa riešiť problémy, by aj v budúcnosti teda už nemali podávať tie ďalšie návrhy. Takže uvidíme, ono nám to vlastne tá budúcnosť bude ukazovať, aký je teda efekt, to je z pohľadu možno nejakých teraz čísel, ale z pohľadu toho tej celospoločenskej práce a pomoci rodičov, to bude ukazovať postupne čas, ako sme zruční, ako zvládame tú situáciu. Neobávajú sa sudcovia, že vlastne budú mať potom o mnoho menej práce? Ešte vlastne u nás je to tak, ako teda už pani predsednička povedala, že okrem tejto agendy sudcovia majú aj inú agendu, aj trestnoprávnu, aj civilnoprávnu. Čiže určite budú mať čomu sa venovať. A toto bude vlastne zmysel predovšetkým pre tie maloleté deti do budúcna.
Tak ako povedala kolegynka, to nie sú všetky tie rodinoprávne spory. Čiže to je len časť, ktorá vlastne môže sa riešiť a vybavovať takýmto spôsobom. Čiže tam je ešte ďalšia časť, kde teda takáto forma vlastne tej spolupráce neprichádza do úvahy. No a samozrejme sudcovia sú zaťažení ako na všetkých tých súdoch aj to ďalšou agendou. Takže nebojíme sa, aspoň zatiaľ, že by teda nemali čo robiť. Ďakujem pekne. No, pozrime sa ešte vlastne na to, ako konkrétne prebieha, dajme tomu, jedno také jednanie. Keby ste nám mohli opísať celý ten proces, vy ste koordinátorkou toho, čiže naozaj od toho prvého počiatku, keď je nejaký impuls, až po možno jeho úspešné vyriešenie. Čiže pokiaľ príde návrh tej veci, tých predmetov konania, ktoré som tu uvádzala, tak vlastne v krátkej lehote predvolám rodičov, ich zástupcov a orgán sociálno-právnej ochrany detí sociálnej kurately, ktorý je ustanovený za opatrovníka maloletého dieťaťa, na to tzv. Neformálne stretnutie na súd. To neformálne stretnutie sa koná v priemere v lehote do tých 4 týždňov od začatia súdneho konania. Avšak rodičov poučam a vyzvem, aby vlastne do toho času, do toho termínu neformálneho stretnutia sa obrátili na konkrétnu sociálnu pracovníčku orgánu sociálno-právnej ochrany detí sociálnej kurately za tým účelom, aby táto sociálna pracovníčka, ktorá zastupuje dieťa v súdnom konaní, aby vedela zistiť pomery aktuálne na strane maloletého dieťaťa a aby poskytla rodine sociálne poradenstvo za účelom vyriešenia, zmierneho vyriešenia tej krízovej situácie, ktorá v rodine nastala. S tým, že teda od začiatia súdneho konania v lehote tých 4 týždňov pracuje s rodinou práve tá sociálna pracovnička, ten orgán sociálno-právnej ochrany detí, sociálnej kurately. Následne teda potom je to neformálne stretnutie na súde, kde je prítomný častokrát v niektorých prípadoch takých zložitejších aj sudca. Ja ako koordinátorka, vyššia súdna úradnička to neformálne stretnutie vediem s tým, že sú prítomní obaja rodičia, prípadne ich zástupcovia a súdom ustanovený opatrovník, čiže tá konkrétna sociálna pracovnička, kde na úvod ja ich oboznámim s tým našim postupom, s tým priebehom toho neformálneho stretnutia. Následne sociálna pracovnička informuje, aký výsledok malo to sociálne poradenstvo, či došlo k nejakému zmiernemu riešeniu, či sú rodičia ochotní uzatvoriť nejakú rodičovskú dohodu. A následne majú možnosť obaja rodičia sa vyjadriť v tejto veci. A následne teda ja tie stanoviska ich shodnotím, tie nesporné body, ktoré sú medzi nimi, tie sporné body poukážem na tú aktuálnu právnu úpravu, prípadne relevantnú judikatúru, čiže nejak právne ich edukujem a následne opäť tou sociálnou pracovníčkou sa snažíme doviesť tých rodičov k prevzatiu tej rodičovskej zodpovednosti, aby teda nenechali súd, aby rozhodoval za ich vlastné dieťa, pretože im vysvetľujem, že my nikdy nebudeme poznať to ich maloleté dieťa tak dobre, ako ho poznajú oni samotní. A teda vedieme ich k nejakej rodičovskej dohode, ktorú by boli ochotní a schopní obidvaja tí rodičia akceptovať a ktorá by samozrejme bola predovšetkým v záujme ich maloletého dieťaťa. A zúčastňujú sa takéhoto stretnutia aj deti? Tých rodičov, alebo je to bez? Občas sa stane, že niektoré mamičky, keď sú na materskej dovolenke a nemajú teda kde dieťa nechať, také maličké do toho roka, ale potom vlastne vieme zabezpečiť, aby to dieťa nebolo prítomné na tom neformálnom stretnutí, ale nie. V niektorých prípadoch pristupujeme k vypočuťu maloletých detí, ak teda je to nevyhnutné, aby bol ten názor zistený súdom. A na to nám slúži vlastne detská miestnosť, detská izba, ktorú máme zariadenú na okresnom súde Kežmarok a tam vlastne neformálnym spôsobom za prítomnosti sociálneho pracovníka, psychológa rozprávame s tými deťmi a zisťujeme ich názor. Kedy sa zapája vlastne do tejto práce psychológ? V ktorých prípadoch? Psychológ sa zapája v tých prípadoch, pokiaľ už z toho návrhu nám niekedy teda vyplýva, že to bude nejaký zložitejší prípad, tak vieme si prizvať aj na to neformálne stretnutie už psychológa, alebo teda vždy tam, kde teda nedôjde k tej dohode na tom neformálnom stretnutí u toho koordinátora, teda u mňa, s tým, že im odporúčam psychologické poradenstvo alebo mediáciu, alebo aj už nechám aj na ich výber tých rodičov, aby teda oni boli nejakým spôsobom sami aktívni s tým, že to
poradenstvo, teda trvanie nejaký mesiac a pol maximálne. A pokiaľ teda je tam nejaký výsledok, že rodičia sa uzmieria znova, ten psychológ či mediátor znova sa snaží deeskalovať ten rodičovský konflikt a priviesť rodičov k tomu, aby teda naozaj prevzali oni tú rodičovskú zodpovednosť za to ich vlastné dieťa. A pokiaľ teda je tam nejaký pozitívny výsledok, tak sa predloží potom ten výsledok sudcovi a sudca, keď je potrebné, tak teda rozhodne o schválení, neschválení rodičovskej dohody, alebo teda im nariadi povinné to odborné poradenstvo, alebo teda už autoritatívne rozhodne. Ja som sa chcela práve opýtať, že viackrát ste spomínali vlastne termín, že odporúčate, že kedy sú rodičia povinní, dajme tomu, toto absolvovať a niektorí si môžu povedať, tak ako ja nepôjdem, ja nie som za, ako to tam vlastne funguje. Čiže v niektorých prípadoch už na tom neformálnom stretnutí vieme vyhodnotiť, že v ktorých prípadoch je už potrebné nariadiť to odborné poradenstvo a kde tí rodičia naozaj len formou odporúčania s tým, že ja ich poučam o tom, že pokiaľ teda nebudú ochotní vlastne sa podrobiť tomu poradenstvu v záujme ich maloletého dieťaťa, tak súd to môže v ďalšom súdnom konaní vyhodnocovať práve v ich neprospech, pretože takýmto spôsobom tiež prejavujú svoju rodičovskú spôsobilosť, nespôsobilosť. A toto je práve veľmi zaujímavé, čiže vlastne naozaj tam potom dá sa povedať tak ľudovo, že rodič, ktorý nechce spolupracovať, ťahá vlastne naozaj pred súdom za ten kratší koniec, je vlastne viac menej znevýhodnený. Áno. Ale sám sa tým znevýhodní. Pokiaľ nemá objektívne príčiny, prečo by sa nemal podrobiť tomu poradenstvu, tak v záujme toho maloletého dieťaťa teda by tam mal ísť a prejaviť takto tiež tú schopnosť, tú rodičovskú spôsobilosť. Ja vám veľmi pekne ďakujem. Naša relácia žiaľ už teraz končí. Ďakujem veľmi pekne pani predsedničke okresného súdu v Kežmarku, pani doktorke Erike Borovskej. Ďakujem aj my. Pekný deň. A koordinátorke okresného súdu pani doktorke Marcele Hrebeňárovej. Ďakujem za pozvanie. Ďakujem veľmi pekne. Verím, že si ešte bližšie povieme naozaj o tejto veľmi zaujímavej problematike. Vážení televízni diváci, pokiaľ máte aj vy na nás rôzne otázky alebo na naše pani doktorky, poprosíme vás, aby ste ich zasielali na našu mailovú adresu studio@východoslovenska.tv. Lúčim sa s vami. Dovidenia.